Rady od Mixa. Čaute, a Mix je späť. Tentokrát som si pre vás pripravil takú tabuľku s pozdravami, že aké kedy používať. Tak poďme na to. Kategórie som zaradil od tých čo najmenej po tých čo najviac. Takže, poprvé, poznám ťa z videnia, ale neviem kto si. Po druhé, poznám ťa z videnia a viem kto si. Po tretie, poznám ťa a niekedy sa porozprávame, ale kamaráti nie sme. Po štvrté, poznám ťa a sme aj kamaráti. Po piaté, sme najlepší kamaráti. A ešte, aby to nebolo zvláštne, tak som spravil kategóriu aj dievčatá, to sedí všetky predtým, plus, aby to nebolo zvláštne, kategória dievčatá, ale len s ich súhlasom, verte mi. A pozdravy delíme na pomyknutie hlavou, že dobrý, zdvihnutie ruky, čau čau, podanie ruky, dobrý deň, kamoško, poď na brofist. A to najväčšie, čo je custom pozdrav, že bum hopa a čo si také. A do tej kategórie dievčatá zaradíme objatie alebo pusa, ličko, jedno druhé. Takže to je bolo všetko z tejto animácie, dúfam, že vám pomohla, už aspoň viete, že ako sa delia pozdravy a to ste asi aj vedeli, takže vidíme sa u ďalšej rady. Tak zatiaľ, čau!